Vítajte. Dnes sa pozrieme na pomerne zásadnú zmenu v oblasti DPH. Konkrétne na ten prehod na elektronickú faktúru, teda e-faktúru, a všetko okolo toho digitálneho oznamovania dát. Prešli sme si oficiálne analýzy dopadov a skúsime z toho vyťahnuť to najdôležitejšie, čo sa mení a aké to bude mať reálne dôsledky. Skúsme si to predstaviť svet, kde už nikto nemusí tráviť hodiny ručným prepisovaním údajov z papierových faktúr. To je asi sen mnohých účtovníkov však. A toto je jeden z hlavných cieľov týchto zmien. Je to presne tak. A táto transformácia, to nie je len nejaký slovenský výmysel, vlastne to celé vychádza z celoeurópskej iniciatívy VIDA, všakže DPH v digitálnom veku. Lebo úprimne, cieľom EÚ je riešiť tú obrovskú medzeru v DPH. To sú miliardy, ktoré sa ročne strácajú. A chcú aj férovejšiu súťaž. Takže preto sa snažia zjednotiť to digitálne reportovanie transakcií. No a výsledkom je tá povinná e-faktúra v štruktúrovanom formáte. Štruktúrovaný formát. To znamená, že počítač si to vie sám prečítať a spracovať. Áno, žiadne skenovanie a OCR. Presne. Dáta sú tam jasne usporiadané. A k tomu prichádza aj to digitálne oznamovanie údajov v finančnej správe. Často skoro v reálnom čase. Dobre. Rozmeňme si to na drobné. Čo to teda bude konkrétne znamenať pre firmy? Kľúčové je asi tá povinnosť nielen vystaviť, ale aj poslať a prijať faktúru elektronicky, v tom formáte. Áno, a týka sa to B2B transakcií medzi podnikateľmi. Najprv doma, na Slovensku. Od januára 2027 a potom sa to má zosúladiť aj cezhranične, do júla 2030. A zaujímavé je, že už netreba súhlas odberateľa s tým, že mu pošlem e-faktúru. Nie, ten súhlas už nebude potrebný. A pozor, veľká vec, končí klasický súhrnný výkaz DPH, ako ho poznáme. Naozaj? A čo namiesto neho? Namiesto neho bude práve to priebežné digitálne oznamovanie údajov v finančnej správe. Takže dáta budú prúdiť priebežne. OK. A čo tie dopady na podnikateľov? Spomínali sme analýzy. No tie ukazujú také dve strany mince, ako sa hovorí. Na jednej strane sa čaká zníženie nákladov, hlavne vďaka automatizácii, pri spracovaní prijatých faktúr. Hovorí sa o úspore okolo 60 centov na jednu takú faktúru. 60 centov. To sa nezdá veľa, ale pri tisíckach faktúr. Presne. Pri tom obrovskom množstve sa to naozaj nazbiera. Analýzy spomínajú celkové ročné úspory v desiatkách miliónov eur. Až 21 miliónov len pri príjmaní, plus ďalšie pri opravných dokladoch. Ale vždy je nejaké ale. Ale samozrejme, sú tu aj nové náklady. Firmy budú musieť investovať, upraviť svoje účtovné systémy, informačné systémy a prispôsobiť sa tým novým pravidlám oznamovania dát. Aj tieto náklady idú do miliónov. Napríklad to oznamovanie, tam sa odhadujú cez 4 milióny. Rozumiem. To bol pohľad firiem. A čo štát? Finančná správa. Tam to asi tiež nebude zadarmo. Veru nie. Na začiatku sú tam naozaj nemalé investície. Finančná správa musí upraviť svoje kľúčové systémy. Aj ten systém pre kontrolný výkaz DPH. A len táto úprava má stáť vyše 5 miliónov eur. Páni? Celkové výdavky štátu len v roku 2026 odhad cez 11 miliónov eur. 11 miliónov. A potom? Potom by tie ročné náklady na prevádzku mali klesnúť na zhruba 2,4 milióna ročne. Tie počiatočné sumy sú dosť vysoké. Očakáva sa teda, že ten lepší výber daní to naozaj vyváži? Tá investícia sa vráti? Presne to je ten predpoklad. Že sa to vráti cez efektívnejší boj proti daňovým podvodom. Keď finančná správa dostane dáta skoro hneď, vie oveľa rýchlejšie nájsť podozrivé transakcie a zasiahnuť. V zdrojoch sa spomína aj potreba navýšiť počet zamestnancov finančnej správy. O nejakých 6 ľudí. Asi na analýzu tých dát. Dobre, hovorili sme o nákladoch, ale aké sú tie hlavné výhody? Prečo sa to vlastne robí? No, kľúčové je určite to zrýchlenie a zefektívnenie spracovania faktúr. Koniec tomu zdĺhavému ručnému prepisovaniu. Áno, to sme spomínali na začiatku. A s tým súvisí aj veľmi praktická vec. Už žiadne stratené papierové faktúry, žiadne prehrabávanie sa v šanónoch a obrovských archívoch. To znie dobre, proste full textové vyhľadávanie v digitálnych faktúrach. Presne tak. Predstav si tú úľamu. Namiesto listovania v papieroch len zadáš kľúčové slovo a máš to. To naozaj šetrí čas aj nervy. Určite. A pre štát? Pre štát je hlavné plus tá dostupnosť dát takmer v reálnom čase.
To úplne mení hru v boji proti podvodom. Dá sa zasiahnuť prakticky hneď. Faktúru a digitálne reportovanie je veľká systémová zmena. Cieľom je zefektívniť DPH systém. Pre firmy to znamená šancu ušetriť vďaka digitalizácii, ale musia počítať s počiatočnými investíciami. A pre štát značné náklady na IT, ale s prísľubom lepšieho výberu daní a menej podvodov. Áno. A práve tu sa mi vynára taká otázka na zamyslenie na záver. Keď bude mať štát takmer okamžitý prehľad o transakciách, o tom, čo sa v ekonomike deje, ako by to mohlo zmeniť ten vzťah medzi firmami a daňovými úradmi? Bude to znamenať len efektívnejšiu kontrolu, alebo by to teoreticky mohlo viesť aj k nejakým novým formám podpory, proaktívneho poradenstva pre firmy zo strany štátu? Zaujímavá myšlienka. Či tie dáta využijú len na kontrolu, ale aj na niečo pozitívnejšie. To asi uvidíme až časom, ako sa to celé vyvinie v praxi.